S výstavbou heliportu, trvalého miesta na vzlet a pristávanie vrtuľníkov, primátor Liptovského Mikuláša najskôr súhlasil, po petícii občanov však názor zmenil a mesto stavbu zablokovalo. Vrtuľníky však v okolí Mikulášskeho akvaparku lietajú z pracovnej plochy, hovorí prevádzkovateľ vyhliadkových letov Cyril Fogáš. Naša pracovná plocha je oficiálne schválená leteckým úradom Slovenskej republiky, to znamená, z nej môžeme prevádzkovať vyhliadkové lety. Ale mestská polícia chodievala pravidelne a robila fotodokumentáciu osôb, aut, ľudí, priateľov, ktoré sa zdržiavali na danej pracovnej ploche. Šťastie na prítomnosť mestskej polície sme mali aj my, keď sme si dočasnú pracovnú plochu prišli pozrieť. Náčelník mestskej polície Vladimír Bela tvrdí, že taký pokyn dostal z vedenia mesta. Nás požiadali, aby sme v rámci bežnej hliadkovacej činnosti kontrolovali, že či náhodou tam není nejaký pracovný ruch. Je možné, že popri tom sa sfotili aj nejaké osoby, ak tam vlastne v tom čase sa nachádzal nejaký buď väčší stroj, čo by mohlo súvisieť so stavebnou činnosťou. Primátor Liptovského Mikuláša Alexander Slavkovský priznáva, že pokyn na monitorovanie dal, mal sa však týkať len leta minulého roku, kde začala vyrastať z nášho pohľadu nelegálna stavba. Bola to bežná monitorovacia činnosť, akú vykonáva mestská polícia kdekoľvek inde. No žiadnu nelegálnu stavbu neodhalili. Podľa Slavkovského predchodcu, bývalého primátora Jána Blcháča, nešlo o štandardné využitie mestskej polície. Mestská polícia má slúžiť občanom mesta a nie ich monitorovať. Fotografovanie podnikateľských aktivít ako prevencia pred porušením zákona zarazilo aj právnika Vladimíra Pirošíka. Mestská polícia by nemala vychádzať z prezumpcie viny. To znamená, že nejaký občan alebo právnická osoba, firma je pripravená v momente, keď nebude monitorovaná páchať či už nezákonnosť alebo priam trestnú činnosť. A tým, ktorých mestská polícia filmuje či fotografuje, odporúča obrátiť sa na Úrad na ochranu osobných údajov. Milan Velecký, RTVS.